Na situáciu upozorňujú už 15 rokov. Neriešený problém sa rozhorel a ministerstvo vnútra ho nestíha hasiť. Časť hasičov žaluje Slovensko a žiada ministerstvo, aby sa im čas, ktorý strávia na pracovisku, riadne započítal do pracovného fondu. Súdy im dávajú za pravdu a štát bude musieť vyplatiť 100 000 odškodné. Namiesto systémového riešenia však prichádza s novinkou. Znižuje minimálne počty hasičov v nočnej pohotovosti. Očakávame od nich, že prídu perfektne vystrojení na vynikajúcej technike, vynikajúco preškolení, pripravení, prídu rýchlo, vedia profesionálne zasiahnuť. Prichádzajú k udalostiam, kde sú úmrtia, vážne zranenia. Keď sa rozhodnú pôsobiť niekde inde, ich možnosť časti využijú, ale pre ten zbor sú nenávratne stratení. Prečo by sa hasiči mali súdiť o niečo, čo iný zamestnanec má automaticky dané? Ja chcem len, zaplaťte mi za to, že som není doma a som k dispozícii. Týchto súdnych sporov je takmer 1000. Je to bezprecedentný stav. Tento problém, ako hovoríte, tu není jeden deň, není tu ani 2 roky, ani 3, ani 5. Tá 24-hodinová služba je rozdelená na aktívnu a neaktívnu časť. Do tej aktívnej časti sa z tých 24 hodín zarátava 16. Celá pohotovosť, tých 8 hodín, sa tomu príslušníkovi do fondu neráta. Z tých 240 hodín sa mu zaráta do fondu len tých 160. 240 hodín sme mimo rodiny. Zmena tých podmienok mala nastať, keď sme sa stali členským štátom Európskej únie, lebo tým pádom na nás malo platiť tá smernica 88 z roku 2003. V tých rokoch, ku koncu môjho pôsobenia, Európska komisia vydala smernicu, v ktorej sa hovorí, že každý pracovník, ktorý pracuje nielen cez deň, ale aj v noci, tak celá tá jeho práca sa musí započítavať do toho pracovného fondu. Proste chceli, aby naozaj tí ľudia za svoju prácu, ktorí robia deň, noc, dostali zaplatené. Samozrejme, ako odborový zväz sme začali už v roku 2010 túto situáciu riešiť s vedením, kde nám najprv bolo povedané, že máme ako Slovenská republika nejakú výnimku, čo nám dodnes nikto neukázal. Je tam ale jedna klauzula, ktorá hovorí o tom, že táto smernica neplatí pre bezpečnostné zložky štátu, ako sú vojaci, policajti, hasiči. Ako napríklad zdravotné záchranné služby, alebo aj polícia, ozbrojené síly. U nich legislatívne sa tieto všetky zmeny udiali v tom období 2008 až 2010. Napríklad príslušníci operačného strediska Prezídia Hasičského záchranného zboru vykonávajú službu 24 hodinovú a tam je zarátaný celkový čas na pracovisku. Ja som do tej problematiky vpadol po mojom príchode na Prezidium rovnými nohami. Bola situácia, že prvé výstupy zo súdov vo forme právoplatných rozsudkov sa mi ocitli na stole. To v roku 2012, 13 a 14 sme začali podávať prvé žaloby. Žalujeme Slovenskú republiku za nedržiavanie tejto smernice. Právoplatných rozhodnutí na Slovensku je viac ako 100. Sú všetky s tým výsledkom, že tí príslušníci, ktorí to podali, majú pravdu. Chceme nápravu v tom, že čas strávený na pracovisku mi má ísť do odpracovaného fondu. Kvôli tomuto problému som ja zriadil pracovnú skupinu. My sme na základe aj výsledkov činnosti tejto pracovnej skupiny spustili pilotný projekt práve v Košiciach na to, aby sme nastavili zmenovosť na 12 hodín, lebo doteraz hasiči väčšinou slúžia 24-hodinové služby. My sme si spravili prieskum, čo vlastne tí ľudia chcú. Z toho výstupu veľmi radikálne vychádzalo, že sa prihovárajú za služby v 24-hodinových turnusoch, len teda chcú mať každú minútu, keď sú v práci, započítanú do fondu služobného času. Pri tom prípade by bolo potrebné prijať do 700 hasičov. Nie je úplne jednoduché za týždeň, mesiac ani rok nabrať toľkoto hasičov. Chcete odo mňa vymámiť dátum. Ja nesom jasnovitec. My to všetko pripravujeme na to, aby sme 1.7. mali zabezpečené aspoň to, či bude možné v tomto roku nejaký počet hasičov doplniť. Nie je to len asi o čase, ktorý potrebujete, ale aj o peniazoch. Ty máte? Ja nejsom ekonóm. Ste prezident a otázka je, že či máte na to, aby ste prijali ďalších hasičov. To fakt není otázka. Tento systém funguje trochu inak, ako si predstavujete. Mesačne strávim o 80 hodín viac ako každý iný občan v tomto štáte
štát by zaplatil pohotovostným príplatkom, ktorý štandardne v priemere robí asi 2 €. Si myslím, že keď môže mať minimálnu mzdu kuchár, lekár, učiteľ, tak prečo nemôže mať hasič? Oni tú hotovosť zaplatenú majú, len možno to nie je zaplatené tak, ako si to oni predstavovali. Euro 60, čo dostávajú hasiči za tú pohotovosť, nie je minimálna mzda. A zákon o odmeňovaní hovorí tiež o tom, že aj keď zamestnanec nedostane plnú hodinovú mzdu za pohotovosť, ale ju nesmie dostať nižšiu, ako je minimálna mzda. My tam neležíme v pyžame, my sme na posteli, pripravení na výjazd, čiže ste v staničnom odeve, odpočívate a zrazu zazvoní gong a všetci sa zobudia, utekajú na ten výjazd. Nie každá služba je taká vypätá, ale je väčšina. Je pravdou, že odmena za odpracovanú 1 hodinu je 50 do 2 € v čistom, je to naozaj veľmi, veľmi málo. Zmeniť systém odmeňovania hasičov v zmysle, aby to, čo trávia na hasičskej stanici, mali zohľadnené v plate. Prečo vlastne sa to neudialo počas toho, kým ste boli ministrom? No samozrejme, toto si vyžaduje, toto sa nedá urobiť za pár mesiacov. To je systémová zmena, ktorá si vyžaduje dlhšie časové obdobie a jednoducho sme to nestihli. Na to treba samozrejme dostať do štátneho rozpočtu určitý predpoklad financií, o ktorý sa môžete oprieť. To je prvá vec. Druhá vec. Došlo ku zmene vlády. My sme postupovali systémovo k tomu, aby sme túto situáciu hasičov vyriešili. Ale bohužiaľ, nové vedenie Ministerstva vnútra a Hasičského záchranného zboru nepokračovalo v týchto aktivitách. Čo my aj chápeme, že to sa zo dňa na deň vykonať nedá, ale rok 2010 bol pred 15 rokmi. Niekto za tých 800-900 hasičov robí. Ako kompenzujete tých ľudí, ktorí robí za tých 800-900 hasičov? My sme možno tiež boli naivní z roku 2013-14, že sme dali výšku 2500 €, že žiadame o nemajetkovú újmu, že tam nešlo o to, aby sme teraz od Slovenskej republiky vysúdili peniaze. Mysleli sme si tiež, že pravoplatným rozhodnutím súdov dojde k nejakej náprave. Máme pravoplatné rozhodnutia súdov od roku 2018, k žiadnej náprave nedošlo. Sú príslušníci, ktorí sa už súdili druhýkrát, lebo spätne sa človek môže súdiť 3 roky a nič sa nezmenilo. Zásahových smenových hasičov je okolo 3000, čiže 1/3 už tie žaloby podala a v zbore je väčšie a väčšie napätie stále, čiže tie žaloby určite budú pribúdať. Všetky požiadavky zo strany hasičov boli predmetom dlhých rokovaní s odborovým zväzom. Vďaka tomu majú týždeň dovolenky navyše, vyššie osobné príplatky a jednorázovú odmenu 800 € už v júni 2025. Neviem, možno je tá suma, ktorú súd akože prizná tomu príslušníkovi ako nemajetkovú újmu, neporovnateľne nižšia, ako by boli náklady na prijatie 700-800 príslušníkov do zboru. Možno je tá suma nižšia. A nie, že možno, určite je tá suma nižšia. Tých 1000 hasičov teda aj niečo stojí. Jeho výcvik, vystrojenie, výplata a tak ďalej. A myslím si, že momentálne ministerstvo vnútra nemá takéto zdroje, aby tých 1000 hasičov prijalo. Sú obrovské problémy mladých ľudí vôbec naverbovať, alebo potom, keď už ich naverbujú, aby splnili tie veľmi ťažké fyzické a psychické testy. To, že nejaké žaloby prešli a nejaké neprešli, nemôžeme sa nejak postaviť tomu, že teraz prešli, rýchlo to ideme zmeniť, dáme ich na 12, alebo dáme na 24, budeme platiť plnú pohotovosť, to sa všetko musí zladiť. Takže dovtedy bude v poriadku, keď bude štát platiť vlastne na základe súdnych rozhodnutí hasičom škodu, ktorú musí priznať. Ja nehovorím, že to je dobré, ale otázka je, ako z toho von. Preto som tu. No. Vy ste mi na to mali odpovedať. No, dá sa to urobiť jednoducho. Že sa to rozsekne na 4 zmeny a budú sa zatvárať malé stanice na noc. Napríklad. A to chceme? K náprave nedošlo žiadnej. Došlo skôr k takému, nechcel by som to teraz nazvať honu na čarodejnice, samozrejme, že až sa do toho zapoja všetci, budú rušiť tie menšie stanice a z môjho pohľadu k takému zastrašovaniu. Nemožno ich žiadnym spôsobom odsudzovať ani morálne, ani inak za to, že využívajú svoje práva. A ja som nebol rád, keď mi pristalo na stole, že ďalších 15 za deň podalo žalobu, ale jednoducho, že je to určitý stimul, aby sa naozaj našiel priestor na ich ohodnotenie také, aké je adekvátne. Je február, je konsolidácia, robia sa opatrenia na zefektívnenie štátnej služby. Ukážu nám čísla priebehu pár mesiacov, kam sa vieme posunúť. Ale aby sme vedeli započítať
celý výkon služby hasičom do fondu služobného času, tak je nevyhnutné minimálne 500 hasičov prijať. Z nášho pohľadu, aby sa zamedzilo tým súdnym pojednávaniam, je presne návrh pána poslanca Migala, že sa od novembra minulého roku neráta do pracovného času dovolenka, návšteva u lekára, ošetrenie člena rodiny, marotka. To znamená, že vám vznikne ďalší mínus hodín, ktorý vám tým pádom môžu doplniť sústavným prekračovaním pracovného času. Novela zákona bola predložená na základe požiadavky ministra vnútra a prezidenta hasičského zboru, pričom jej cieľom bolo nielen efektívnejšie nakladanie s verejnými financiami, ale aj odstránenie právnej nejednoznačnosti, ktorá viedla k sporom medzi hasičmi a ich zamestnávateľom. Aj tak nerátajú tú pohotovosť na pracovisku do fondu pracovného času. Pán Migal aj tvrdil, že po novele tohto zákona ju budú rátať, čo je znova... Bude to klamstvo z jeho strany, alebo nedošlo k naplneniu v takom rozsahu, jak si myslel. Ak sa však v praxi ukazuje, že novela zákona nepriniesla očakávané výsledky a problémy pretrvávajú, som otvorený diskusiou o úprave legislatívy tak, aby riešenie vyhovovalo všetkým zainteresovaným stranám. Hasičov sťahujú z nočných služieb. Od začiatku roka ich slúži menej. Zoberme si zásahových hasičov, ktorí na väčšine hasičských staníc slúžia v minimálnych počtoch. To znamená, namiesto napríklad 9 sú tam len 6. A ešte aj z týchto minimálnych počtov na noc 1 alebo 2 musia odísť. Je to síce dobrovoľný pokyn, ale tak ako je to v každej štátnej inštitúcii, táto dobrovoľnosť je vyžadovaná, aby bola vykonaná. Nás zaráža akurát to, že je nastavený nejaký minimálny stav a že zrazu ten pokyn pána prezidenta povoluje ísť pod ten minimálny stav. Ak nebojujeme za to, aby sa zvyšoval počet hasičov, ale bude sa znižovať, je úplne absolútne každému jasné, aj laikovi, že tá bezpečnosť sa znižuje automaticky. Touto zmenou nie je v žiadnom prípade znížená akcieschopnosť hasičov a rovnako nemá žiadny vplyv na zabezpečenie nepretržitej pripravenosti hasičského a záchranného zboru. No, po 22. hodine je možné, aby tú pohotovosť, aby teda o jedného mohlo byť menej na čerpanie pohotovosti, ale na staniciach typu 3, 4, 5 na veľkých. V čom vidíte problém? No, že či to nie je riziko. A jaké to riziko, to jedno menej? Ja sa teda pýtam. Ale ten predpis si vyrába samo ministerstvo v konečnom dôsledku. To znamená, že ak sa rozhodne, že ich nebude 10, ale 5, tak ich bude 5. Bude to kvázi legálne. Ale treba hľadať spôsoby, ako neznižovať tie stavy, ale zvyšovať, aby tá bezpečnosť sa zvyšovala. Máme nastavené nejaké minimálne stavy a považujeme ich za korektne nastavené, tak ak ich chceme zmeniť, mali by sme mať nejakú analýzu, nejaký výstup, čo sa stane keď urobíme toto. Neohrazíme tých ľudí, tých príslušníkov samotných pri bezpečnosti vykonávania toho zásahu. Neohrozíme tých ľudí tým, že dostanú na zásah menej ľudí. Keď nás budete dávať domov, nebude vám kto chrániť váš majetok. Bude nám to ľúto, ale nebudeme vám vedieť pomôcť. Až by sa jednalo napríklad o požiar bytu, je tam sťažená evakuácia tých osôb, lebo dá sa predpokladať, že v noci sú skoro všetci doma. Čiže s nižším počtom tých príslušníkov je aj tá evakuácia ťažšia. Na základe niečoho, nejakých dát bolo určené, koľko majú byť minimálne počty na hasičských staniciach. A teraz niekto iba tak od stola, tak ja sa pýtam, na základe akých dát rozhodli. Podľa spracovanej štatistiky výjazdovej činnosti k nežiaducim udalostiam v jednotlivých hodinách dňa v roku 2024 je zrejmé, že najviac výjazdov je okolo 17. hodiny, po 22. hodine počet výjazdov klesá a najmenej je ich okolo 5. hodiny ráno. Zobrali štatistiku za 3 roky a povedali si, že v noci nehorí? No a ja sa pýtam, a čo keď jednu noc začne horieť? Tak potom, kto bude zodpovedný za to, ak niekomu zhorí, namiesto, poviem príklad, jedného domu zhorí 5 domov? Lebo tí hasiči tam neprídu v dojazdovom čase a s takou čatou, ako mali nastavené minimálne, ale budú musieť čakať na kolegu, ktorý pôjde napríklad z regiónu niekde 30-40 kilometrov, kým dojde. Tu nerozhodujú ani minúty, hodiny, tu rozhodujú sekundy. Viete dobre, že ak sa niečo deje, ak je nejaká dopravná nehoda, nejaký požiar, nejaká mimoriadna udalosť, tam každá sekunda sa zdá ako hodina. U nás by bolo priateľnejším riešením neriešiť matematický prepočet, koho kedy môžem kde poslať, ale začať reálne riešiť túto situáciu prijímaním nových príslušníkov. Bude nás to stáť veľké milióny, pretože potrebujeme prijať minimálne 1000 hasičov. Za mňa je to malá cena za bezpečnosť.
A náš hasičský záchranný zbor preukazuje, že je naozaj kvalitatívne na úrovni. To najmasívnejšie, čo ten zbor má, ktorého ťaha dopredu, sú ľudia.